veľakrát sa stalo, že áno, boli posadnutí aj veriaci ľudia. Bol som takedy aj prekvapený tým, že bolo vlastne človeka, ktorý... Tak možno sa zdalo, no už nechcem posudzovať, či to bol na oko taký život, takej tradícii, alebo veľmi ťažko tam bolo zistiť príčiny toho posadnutia, ale bola tam realita, áno, bol posadnutý, bola posadnutá. Veľakrát ide o také rôzne rodinné kliatby, viete, ktoré vlastne môže Boh dopustiť s istým spôsobom, že Boh dopustí, že tam pôsobí to zlo. Hej. Možno tá zloba, hej, či matka, či stará mama, hej, tam nejak prekliala, hej, tých svojich rodinných príslušníkov, detí, vnúkov a tak ďalej. Nie ona spôsobila zlo, ale to zlo. Zlo, ktoré vlastne, ktoré pôsobilo cez jej ústa, cez jej slova, hej, mohlo spôsobiť isté takéto veci, aj dokonca aj posadnutia v rodine. Alebo v rodine bola nejaká magia, alebo nejaké, hovorím, rodinné také kliatby, neprajno, závisť, ktoré vlastne sa neriešili. Sviatostne sa to neošetrovalo, hej, tí ľudia sa z toho nekajali. Môže niečo také vzniknúť. Hej, aj. Sú také, nevieme to, hovorím, neviem to nejak tak vysvetliť, že by som to tak vedel, že ako napríklad, že ako nájsť príčinu. Vtedy sme už príčinu ani tak nehľadali, skôr sme už ako riešili, ako sa oslobodiť z toho. Hej. Ale tam je veľmi dobré, keď je do tých modlitieb zapojená už celá rodina. Viete, lebo dieťa alebo vnúk, vnúčka, to je taký už len výhonok, konár na strome, alebo listočok. Hej, no a budeme liečiť listočky, keď koreň je chorý. Hej. Kde si v koreni je tam, hej. Čiže u starej mamy, u predkov, tam dačo môže byť, hej, neuzdravené alebo niečo zlé, hej, ktoré vlastne mohlo spôsobiť takýto stav v rodine.